Čaute ľudia, tu je Luboš a vítam vás u druhého tutoriálu, ako nainštalovať uTorrent exe. Takže pôjdeme na internet. Ja už túto inštalačku vlastne mám, ale tak vám dám link do popisu. Ja vám to ukážem, takže napíšem Linux. Dobre, to som nechcel, tak znova napíšem. Dobre, už to mám tu. Tak, to dám na veľkú. Tak, a sem dáme stiahnuť. Ja som si to vlastne na čo dával. No dáme zrušiť, zatvoríme prehliadač. Potom tento uTorrent otvoríme a necháme Slovák, a ak ste z Čech, tak dám po česky. Nechám tak. Tak, a stiahuje sa nám tátok. No, tak. A teraz sa nám tu ukáže, chcete následujúcemu programu povoliť vykonávanie zmien v počítači? Dáme áno. Tak. A tu mám na ticho, lebo hočí to potom. Našli ho. Trošku mi to potrvá. A už to ide. Tak som späť, lebo som to vstúpil, dáme ďalej, súhlasím, to necháme tak, to necháme taky, no to môžete si dať, ak chcete, ja dám ďalej, ja nechcem to. Toto si prosím nedávajte, lebo vám to bude zavadzať. Dáme ďalej. Nesúhlasím. Dokončiť. A potom sa nám už objaví tu uTorrent. Toto môžeme niekde zahodiť. Ja tu mám inštalačky a tu mám takýto riadok hier. Tak, a už máme otvorený uTorrent. Ak sa vám toto video páčilo a pomohlo vám to, dajte mi like a odber. Uvidíme sa na budúce pri druhom tutoriálu. Čus!